Chcem vás tu všetkých privítať, ale nechcem zostať len pri takom všeobecnom vítaní, keďže tu máme zbory z celého stredného a taktiež aj západného Slovenska. Takže chcem vás poprosiť, aby keď vás prečítam, ste už dali vedieť, že ste tu napríklad, že si zatlieskate, zadupete alebo zapískate. Je tu Martin? A čo Trenčín? Slavé. Považská Bystrica. Hlasnejšie. Banská Bystrica. Zvolen. A Revúca. A naposledy Lučenec. Ešte raz sme radi, že ste ku nám dneska prišli a že spolu prežijeme príjemné chvíle, ale dovolte, aby sme sa vám na úvod predstavili. Tento mladý, sympatický chlapec vedľa mňa sa volá Ivan. A táto milá slečna vedľa mňa sa volá Rebeka. Máme malú, ale zároveň aj veľkú zmenu oproti minuloročným muzičkám, pretože tohto roku budeme mať vedúceho chvál nášho kazateľa Milenka, ktorý nás bude sprevádzať všetkými chválami a my mu teraz odovzdávame slovo. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak, vidím, že ste raňajkovali. Asi aby som nepovedal dobrý večer. Keď som bol malý, nie mladší, lebo aj teraz som mladý, tak som vždy túžil potom, aby som jedného dňa bol kráľ. A aby som ja vládol nad celým svetom. Nemali ste takú túžbu? No ale potom, dobre, že ste nemali, ale potom, keď som začal riasť, keď som bol trochu väčší, aj trochu širší, potom som si uvedomil, že existuje jedno kráľovstvo, kde je kráľ Ježiš Kristus. A videl som, že to kráľovstvo je krásne kráľovstvo. Že sa tam môžem hrať aj s tigrom, aj s leopardom. A že v tom kráľovstve ja môžem navštevovať nielen iné zemi, ale aj iné planéty. A práve som začal túžiť potom žiť, alebo pripravovať sa žiť v takom kráľovstve. A preto by som aj chcel, aby som vám zaspieval toto ráno, jednu pieseň, ale by som vás poprosil, aby ste aj vyspievali so mnou. Ja mám tuto krásnych spevákov so mnou, mám tuto krásnych muzikantov, ktorí sú taktiež mladí ako aj ja. A verím, že spolu zaspievame pieseň nášmu kráľovi. Ja verím, že v tom kráľovstve chcete aj vy žiť, v ktorom chcem ja žiť. Preto poďme a zaspievajme si, kým to nepríde. Náš Pán, on je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť on má. Všetku slávu a moc náš Pán, on je kráľov, kráľ. Poďme všetci. Náš Pán, on je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť on má. Všetku slávu a moc náš Pán, on je kráľov, kráľ. Silnejšie. Náš Pán, on je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť on má. Všetku slávu a moc náš Pán, on je kráľov, kráľ. Náš Pán, on je kráľov, kráľ jeho trón, bude na veky stáť on má. Všetku slávu a
Ďakujeme, že ste spolu spievali s nami, lenže trochu sú hluční títo za mňou však. Tak trochu vás slabšie počujem, lebo musíte vy silnejšie spievať a ja s vami. A potom to asi bude tak, ako treba. Ideme na nasledovnú pieseň. Ja viem, že sme my všetci sa rozhodli, že budeme žiť v tom kráľovstve. Ale ja viem, že každý z nás máme dobrých kamošov, priateľov, s ktorými sme každodenne. A bolo by krásne, keby sme aj tých, ktorých máme veľmi rád, povolali, aby sa spolu s námi pripravovali za to kráľovstvo. Povedzme im o tom kráľovstve a zaspievajme všetci spolu pieseň Príď. Čas chváliť Pán. Krásne, pekne vás počujem, silnejšie. Dnes je čas pred ním v úcte stáť. Toto je krásny spevokol. Taký, aký si chváľ ho. On príjme ťa, veď má ťa rád. Teraz silne. Každý jazyk vyzná raz, Ježiš je Pán. Každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Každý jazyk vyzná raz, Ježiš je Pán. Každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Čas chváliť Pána. Dnes je čas pred ním v úcte stáť. Taký, aký si chváľ ho. On príjme ťa, veď má ťa rád. Ideme silne! Každý jazyk vyzná raz, Ježiš je Pán. Každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Každý jazyk vyzná raz, Ježiš je Pán. Každý padne na kolená. Požehnanie obdrží ten, ktorý ho dnes už vyznáva. Čas chváliť Pána. Príď, dnes je čas pred ním v úcte stáť. Príď. Sláva Bohu, krásne sme toto odspievali. A keďže sme všetci deti tu. Nože nak vidím ruke, kto je dieťa? No, tak sme všetci deti, dobre, to je krásne. Tak potom, keď sme všetci tu, ktorí sme deti, tak potom si zaspievame všetci. Spievajte si s nami, deti. Všetkým deťom bez rozdielu, nech to obletí zem celú.
Chcem vám všetkým popriať krásne a požehnané sobotné ráno a po týchto spievaných modlitbách vás chcem poprosiť, aby sme povstali a sklonili svoje hlavy pred našim Pánom, Spasiteľom Ježišom Kristom a vymodlili si požehnanie pre nás a pre celý tento deň na spoločnej modlitbe. Náš dobrý a láskavý nebeský Otec, chceme sa dnes pre Tebou skloniť a chceme Ti ďakovať za Tvoju dobrotu, za Tvoju milosť a lásku, ktorou nás obdarúvaš. Ďakujeme Ti, že si nám dal tento výnimočný čas k tomu, aby sme ho mohli prežiť v Tvojej prítomnosti, ale aj dnes tu v Lučenci na muzičke spolu, aby sme mohli vytvoriť spoločenstvo, ktoré ťa bude chváliť, ktoré ťa bude oslavovať a vďaka ktorému si budeme môcť byť bližšie. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že Tvoja smrť na kríži pred 2000 rokmi nebola zbytočná, že sa dotýka srdc každého jedného z nás, že Ty pre nás tak veľa znamenáš, že my pre Teba chceme žiť, chceme ťa oslavovať, chceme ťa vyvyšovať. A preto ťa chceme prosiť, aby si nám k tomu dal dnes svojho ducha, aby sme mali srdcia naplnené Tvojou láskou, aby sme mali srdcia naplnené Tvojim postojom, aby sme oslavovali Teba a nie samých seba. A daj, Oče, aby to, čo tu dnes prežijeme, nás mohlo zmeniť. Aby naše srdcia mohli viac horieť pre Teba. A aby naše životy podľa toho aj vyzerali. Preto ťa chceme, nebeský Otec, prosiť, aby si tento zázrak a túto zmenu dnes tu v našich životoch aj urobil. Prosíme ťa o to, Oče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ahojte. Ja sa volám Michal Fuliera. Dnes sa vám budem niekoľkokrát prihovárať z tohto miesta. A verím tomu, že nám bude spolu fajn. Keď to príde, to je názov tohtoročnej lučeneckej muzičky 2012. A ja by som sa vás chcel hneď na začiatok spýtať, stalo sa vám v živote niekedy niečo nebezpečné? Teraz ale nemyslím tie chvíle, keď vám dal otec na zadok, alebo ste sa pobili s kamarátmi, či mamina upiekla nebezpečný tekvicový koláč, ale myslím tie okamihy, kedy ste vedeli, že ide skutočne do tuhého, že to bude husté, že vám ide skutočne o život. Mne sa v živote stala iba jedna taká chvíľa, keď som bol menší, pred mnohými rokmi. Sme cestovali v aute veľmi veľkou rýchlosťou a ako sme šli po tej ceste, tak šofér nestihol vybočiť. A tak čo sa stalo? Doslova sme vyleteli z tej cesty von. Preleteli sme kanál, ktorý bol vedľa nej, trošku sme poorali roľu, no a auto pristálo na pravom boku. Našťastie nikomu sa nič vážne nestalo, jeden slabý otras mozgu, niekoľko pomliaždenín, ale mňa to priviedlo k tomu, aby som sa trošku zamyslel nad svojím životom. No a dnes je rok 2012. By ste neverili, ale aj dnes mnohí ľudia očakávajú, že v živote sa im stane niečo nebezpečné. A očakávajú to v decembri. Niektorí ľudia očakávajú koniec sveta. Ale my, drahí priatelia, bratia, sestry, mládež, deti, sa nemusíme ničoho báť. Pretože my neočakávame koniec, my očakávame len jeden nádherný a nový začiatok. Bude to ten okamih, kedy príde Pán Ježiš pre nás druhýkrát, tak ako to zasľúbil vo svojom slove. On povedal, že toho dňa sa nemusíme báť, pretože príde, aby si nás zobral tam, kde je teraz on. Aby nás zobral do príbytku svojho nebeského Otca, kde pre nás prišiel pripraviť miesto. No neviem ako vy, ale ja sa na ten deň veľmi teším a nemám z neho vôbec strach, pretože keď to príde, ja viem, že príde môj Spasiteľ, môj Vykupiteľ, môj Kráľ a môj Pán. No avšak ešte stále sme tu na tejto zemi, nie? A naše životy vedia byť veľmi zložité, pozaplietané, dokonca kľukaté a v živote sa stretávame s dramatickými chvíľami, stretávame sa s katastrofami, a dokonca do nášho života, aj do našich mladých životov, prichádzajú tragédie, ktorým sa nedokážeme vyhnúť. A preto nepotrebujeme žiadnu celosvetovú kataklizmu na to, aby prišiel náš koniec. Môžeme sa s ním stretnúť na ulici, môžeme sa s ním stretnúť, keď sme s priateľmi a trávime s nimi voľný čas. S tým koncom sa môžeme stretnúť dokonca doma, ba dokonca aj v škole. Ale čo je zvláštne je to, že keď to príde, tak ten okamih je pre nás niečím
prekvapujúcim. Zistujeme, že nie sme pripravení. Zistíme, že sme zaskočení, sme vystrašení a sme neschopní čokoľvek urobiť. Ja vám dnes budem rozprávať príbeh 15-ročnej Jessiky. Je to veľmi mladé dievča, ktoré sa v živote stretlo práve s takýmito nebezpečenstvami, s takýmito ťažkými okamihami. No ale na niekoho si spomenula. A to ju zachránilo. No ale prv, než budem rozprávať tento príbeh, ja teraz odídem. Ale chcem, aby ste si pamätali zatiaľ jednu vec. A to, že Pán Ježiš pre nás príde. A to nebude koniec. To bude len nádherný a nový začiatok. Priznám sa, nevedela som, že Michal prežil niečo také. Tebe sa Ivo stalo niečo podobné? Nie, len nejaké zlomeniny. Necítim si prsty, ale to je jedno. Ale ak sa mi aj malo niečo stať, tak verím, že ma Boh ochraňoval. Niečo o tom určite budú vedieť aj naši milí hostia z Bystrického zboru 1 a prídu nám zaspievať pieseň s názvom Všetci ľudia. Všetci ľudia veľa toho vedia, ale stvoriť slnko predsa len nevedia. To dokáže Pán Boh sám, pretože je sveta Pán, len Pán Boh sám. Všetci ľudia veľa toho vedia, ale stvoriť druhu predsa len nevedia. To dokáže Pán Boh sám, pretože je sveta Pán, len Pán Boh sám. Všetci ľudia veľa toho vedia, ale stvoriť myšku predsa len nevedia. To dokáže Pán Boh sám, pretože je sveta Pán, len Pán Boh sám. Všetci ľudia veľa toho vedia, ale stvoriť myšku predsa len nevedia. To dokáže Pán Boh sám, pretože je sveta Pán, len Pán Boh sám. Všetci ľudia veľa toho vedia, ale stvoriť lásku predsa len nevedia. To dokáže Pán Boh sám, pretože je sveta Pán, len Pán Boh sám. No a tak poďme sa spoločne vrhnúť na ten príbeh o Jessike. Ako som už povedal, Jessica bolo mladé 15-ročné dievča, ale my sa teraz v jej živote vrátime pár rokov dozadu. Jessica vyrastala v kresťanskej rodine. To znamená, že pravidelne každú sobotu chodievala do zhromaždenia a veľmi sa jej tam páčilo. Jessica si veľmi obľúbila práve biblické príbehy, ktoré im vysvetľovala a hovorila milá pani Smithová. Táto ich pani učiteľka im ale každú sobotu zdôrazňovala jednu veľmi dôležitú vetu. A tá veta znela: moje drahé deti, neváhajte Ježiša zavolať, keď je vám úzko. Jessica taktiež veľmi rada spievala, tak ako to robíme aj my a kvôli tomu sme sa tu i dnes zišli, aby sme piesňami chválili nášho Pána. No a Jessica si taktiež obľúbila jednu pieseň, ktorá sa volá Nežne a láskavo Ježiš ťa volá. Túto pieseň vždy počula, keď kazateľ činil výzvu, aby tí, čo chcú odovzdať svoje životy Bohu, prišli dopredu. A Jessica niekedy aj cítila takú vnútornú túžbu, že aj ona by mala prísť, aj ona by mala svoj život odovzdať Ježišovi, ale často si tak vravela: som ešte mladá, ešte si chcem užiť svet, ja mám ešte času dosť. A tak nikdy nešla. No a raz spolu so svojimi rodičmi, so svojou rodinou, aj s členmi zboru, šli na takú zborovú dovolenku. No a tam sa stalo jedno nešťastie, jedna nehoda, kedy Jessica videla, ako zomrel mladý chlapec približne v jej veku. Na to ju veľmi zasiahlo. Jessica sa začala pýtať sama seba, prečo je to také nespravodlivé? Prečo je to nefér? No ale to, čo ju najviac šokovalo, bola otázka, som ja pripravená, keby prišiel taký koniec? Večer sa rozprávala s kazateľom, no a ten jej povedal, Jessica, nikdy nie je skoro Ježišovi odovzdať svoj život.
No ale pre Jessiku ešte bolo skoro. Jessica si vravela, a ja som ešte mladá, ja si chcem ešte užiť svet, možno za niekoľko rokov, potom neskôr. No a keď mala Jessica 13 rokov, tak videla, že niečo v jej rodine neklape. Niečo nie je v poriadku. Rodičia si už tak veľmi dobre nerozumejú, často sa hádajú a otec chodieval neskoro domov, alebo vôbec neprišiel aj niekoľko dní, celý týždeň a mamina tížko plakala v spálni a keď sa jej Jessica pýtala, mamička, je ti niečo? Tak ona jej odpovedala, nie nič, nechce sa mi o tom hovoriť, potom neskôr. No ale to neskôr neprichádzalo, Jessica nevedela, čo sa deje, až jedného dňa prišiel ocino a povedal, že odchádza. Opúšťa rodinu a sťahuje sa preč do iného mesta. Pre Jessiku to bol veľký šok. Prestala chodiť do zboru a časom začala pomaly zabúdať na Ježiša. No a v ten deň, namiesto toho, aby šla do školy, tak celý deň strávila sama zatvorená v izbe. Ale ešte sa modlila. Ešte dávala do tej modlitby nádej a spomenula si na tú vetu, ktorú vravela milá pani Smithová. Moje drahé deti, neváhajte Ježiša zavolať, keď je vám úzko. A tak Jessica padla na svoje kolená a začala sa modliť a vravela, Ježišu, zachráň moju rodinu. No a ja teraz zasa odídem, ale keď sa vrátim, tak budeme pokračovať v tomto príbehu. Ale teraz chcem, aby sme si pripomenuli tú prvú vec, čo som vám povedal vo svojom prvom vstupe. Aká bola? Že Pán Ježiš príde. A nebude to koniec, bude to len nový a nádherný začiatok. No a tá druhá vec je, pre koho? Pre tých, ktorí mu včas odovzdali svoj život. Vieš, nejako sa mi to nezdá. Čo sa ti nezdá? Ja si tiež myslím, že mám ešte nejaký ten čas myslieť nakoniec. Tiež si chcem ešte užiť s priateľmi a tak. Ak to nevieš, ale ja si myslím, že s Bohom sa to dá lepšie. Čo ty na to? Neviem, dúfam, no určite o tom vie viac niekto tentokrát z Bystrického zboru číslo 2, a to s piesňou Môj Boh. Budú to Emanuel a Michal Šopoňovci a na klavíri ich bude doprevádzať Lidka Mareková Nehybová. Môj Boh, vďaka Tebe dýcham, pre Teba tu som. A viem, láskou si ma získal, k sebe priviedol. Smútok je preč, šťastí ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Môj Boh, vďaka Tebe dýcham, pre Teba tu som. A viem, láskou si ma získal, k sebe priviedol. Smútok je preč, šťastí ma naplňaš, učíš ma láskou žiť. Tvoja láska je silnejšia než vietor, vietor vyššia je než najvyšší štít, štít hlbšia je než dno oceánov, zmenila môj svet. Tvoja láska je silnejšia než vietor, vietor vyššia je než najvyšší štít, štít hlbšia je než dno oceánov, zmenila môj svet. Zmení aj tvoj svet. No schválne, či ste si zapamätali, čo som povedal. Aká bola tá prvá vec, že či vás budem počuť, čo si máme zapamätať? Áno, že Pán Ježiš príde a bude to pre nás čo? Nový začiatok. A tá druhá vec? Áno, pre tých, čo mu odovzdali svoj život. No ja budem pokračovať v našom príbehu o Jessike. Verím, že už som vás trošku zaujal. Vlastne pre Jessiku nastali ťažké časy. Otec nakoniec odišiel od rodiny a ona mala pocit, že sa jej úplne zrútil celý jej svet. Odišiel, prestali sa spolu stretávať,
nerozprávali sa a ona sa so svojou maminou presťahovala do nového mesta. Ale to nové mesto sa jej vôbec nepáčilo. Nepáčil sa jej nový dom, nepáčila sa jej nová izba, nepáčili sa jej noví priatelia. A ona chcela ten svoj starý život, chcela tú svoju starú rodinu. Už sa pomaly aj prestala modliť. Neverila tomu, že by v jej živote mohla nastať nejaká príjemná zmena, nejaká náprava. Jessica začala chodiť aj do novej školy. Tá škola sa jej tiež nepáčila. Nepáčili sa jej spolužiaci, nepáčili sa jej profesori, ani trieda, v ktorej sa učila. Ale predsa len niekoho si tam obľúbila. Bol to profesor biológie, pán Kirk. Tento profesor jej dal úplne nový pohľad na svet. Na jeho hodinách sa dozvedela nové zaujímavé veci, a ako napríklad to, že život na našej planéte vznikal niekoľko miliónov rokov, to, že my ľudia sme sa vyvinuli z nižších foriem života, čo my vieme z Biblie, že nie je pravda, ale Jessica sa to veľmi zapáčilo. Získala nový pohľad na svet, na život a úplne zabudla na Boha. Toto nové učenie bolo pre ňu určite niečo pútavejšie ako to, čo im hovorila milá pani Smithová. No ale do Jessikinho života prišiel jeden rozhodujúci okamih. Prišiel 19. marec. Jessica so svojimi spolužiakmi bola na hodine biológie, pán profesor Kirk im niečo vysvetľoval, niečo písal na tabuľu a zrazu počuli výstrely. Tak všetci vybehli von pozrieť sa na chodbu, čo sa to deje a videli, ako na chodbe stoja dvaja ich starší spolužiaci oblečení celí v čiernom a bezhlavo strieľajú, koho len vidia, okolo seba. A tak všetci sa zrazu splašili a začali utekať smerom do jedálne, aby sa tam mohli skryť, zatvoriť za sebou dvere. No a pán profesor Kirk, bledý ako stena, sa snažil tú situáciu držať vo svojich rukách a smerovať tie deti, aby sa neroztrúsili po celej škole. No ale ako utekal, potkol sa a poranil si nohu. Nebol schopný ďalej utekať. Tak Jessica, i preto, že si ho veľmi oblúbila a bola aj priateľská, rýchle utekala za ním a pomohla mu odísť do zborovne. S vypätím všetkých síl sa tam nakoniec dostali a skryli sa za úplne posledný stôl v tej zborovni. A tam tížko sedeli. Sedeli pod tým stolom a čakali, čo bude. Zrazu sa otvorili dvere a Jessica vedela, že teraz to príde. Teraz je ten okamih. Tie čížmy pomaly šli v tej zborovni a kontrolovali každý jeden stôl, či sa tam niekto neskrýva. A zrazu sa postavili pred ten posledný stôl. A Jessica videla, že je koniec. Jessica zatvorila svoje oči a pred jej očami prebehol celý jej život, ale ako zle zostrihaný film. Ale viete, čo bolo pre ňu najviac šokujúce? Ona zistila, že ona na tento koniec nie je vôbec pripravená. Čo bude ďalej, sa znovu dozviete v ďalšom vstupe. Ale čo si to máme pripomínať? Tá prvá vec je, že Pán Ježiš pre nás príde. Bude to krásny a nový začiatok. Príde pre tých, ktorí mu včas odovzdali svoje životy. No a tá tretia vec, ktorú chcem, aby ste si zapamätali v tento deň do svojho života, je, že nikdy, počujete dobre, nikdy nie je neskoro. Ten príbeh je celkom napínavý a som naozaj zvedavý, ako to skončí. A keď sme už pri tom papuľovaní, počul som, že si v tom naozaj dobrá. Som vraj trošku drzá, ale zatiaľ ma v tej škole držia, tak nech im to vydrží. Aj mne nech to s tebou vydrží, aspoň nasledujúcich pár minút. Ja teraz pozývam na pódium našich hostí, opäť z Bystrice, tentokrát z Považskej, s piesňou Nebo je to miesto. Nebo to je miesto, kde je šťastný každý. Nebo to je miesto, kde s ním chceme navždy žiť. Nebo to je miesto bez krivdy a zrady. Nebo to je miesto, kde všetci sú šťastní a mladí. Máš nádej tiež nebi byť, lásku Božiu pochopiť. Šťastie bude bez konca pre mňa, pre teba. Musíš iba pochopiť, jak je krásne uveriť, že môžeš tiež nebyť šťastne žiť. Ja chcem tam byť, nebi, ja chcem tam byť.
Nebo to je miesto, kde už slepý vidí. Nebo to je miesto, kde už smrti nebude. Nebo to je miesto mnohých šťastných ľudí. Nebo to je miesto pripravené pre mňa, pre teba. Máš nádej tiež nebi byť, lásku Božiu pochopiť. Šťastie bude bez konca pre mňa, pre teba. Musíš iba pochopiť, jak je krásne uveriť, že môžeš tiež nebi šťastne žiť. Ja chcem tam byť, nebi, ja chcem tam byť. Nebo to je miesto, kde žije Pán Ježiš. Nebo to je miesto, kde už nudy nebude. Nebo to je miesto, kde Boha uvidíš. Nebo to je miesto, kde tvoje túžby sa naplnia. Máš nádej tiež nebi byť, lásku Božiu pochopiť. Šťastie bude bez konca pre mňa, pre teba. Musíš iba pochopiť, jak je krásne uveriť, že môžeš tiež nebi šťastne žiť. Ja chcem tam byť, nebi, ja chcem tam byť. Tak a som tu zas. Sľubujem, že už posledný krát. No a teraz by som sa vás chcel spýtať, čo sme si to mali pripomenúť, ale schválne, či si pamätáte, poďme odzadu. Čo bola tá tretia vec, ktorú som vám povedal, keď som odchádzal? Nikdy nie je neskoro, správne. A nikdy nie je neskoro urobiť čo? Rozhodnutie, odovzdať svoj život Pánovi Ježišovi. No a prečo? Áno, pretože Pán Ježiš nás má rád a z lásky k nám sa rozhodol, že príde aj druhýkrát, aby si nás zobral tam, kde je teraz on, kde nám odišiel pripraviť príbytky. No a teraz sa vráťme späť k tomu príbehu o Jessike. Takže Jessica sedela pod tým stolom s profesorom Kirkom, videla, že i on sa modlí a keď zatvorila tie oči, tak čakala, že príde koniec a pochopila, že nie je naň pripravená. No a ako mala Jessica zatvorené tie oči, tak si zrazu uvedomila jednu vec, že ona ich má zatvorené nejak pridlho a nič sa nedeje. Tak Jessica tie oči otvorila a zrazu si uvedomila, že v zborovni nie je nikto okrem ich dvoch. Len oni dvaja tam zostali a ten starší spolužiak v tých čiernych čižmách sa niekde vytratil preč. Bála sa, tak nevyšla von, zostala tam tížko v úkryte, až pokiaľ neprišla polícia, ktorá zneškodnila týchto dvoch spolužiakov. No a potom vyšli z toho úkrytu. No viete, čo je zvláštne na tej histórii je, že neskôr sa tí policajti pýtali toho mladého muža, prečo nestrieľal aj do tých ľudí, ktorí boli v zborovni. A viete, čo povedal? Že on tam žiadnych ľudí nevidel. V ten deň na tej škole zomreli dvaja ľudia. Jeden profesor a jeden z tých dvoch strelcov, ktorého zneškodnili policajti a ďalší traja boli postrelení, spolužiaci. No a keď bola Jessica v nemocnici, chvíľku tam ostala na pozorovaní, pretože to bol pre ňu veľký stres, i pre pána Kirka, tak sa tam stretla so svojím ocinom. Prvýkrát sa s ním stretla po tých 2 rokoch, rozprávali sa spolu, plakali, prišla aj mamička a viete, čo pochopili? 2 veci. Tá prvá, že toto bola druhá šanca. Boh dal druhú šancu Jessike, ale pozor, nie len jej. Toto bola druhá šanca aj pre jej rodinu. A tak to, čo Jessica už si myslela, že sa nikdy nestane, sa nakoniec stalo a tá rodina sa znovu dala dokopy. No a potom za nejaký čas sa konala pamiatková slávnosť. Pamiatková slávnosť, pri ktorej si pripomenuli vlastne tento okamih, ktorý sa spred roka stal. No a za rečnícky pult sa postavilo niekoľko ľudí, medzi nimi bola aj Jessica. No a Jessica ďakovala Bohu. Ďakovala Bohu za to, že ju zachránil a povedala niekoľko dojímavých vied, ktoré si ja dovolím prečítať. Viem, že ma pod tým stolom zachránil Pán Ježiš. Dnes viem, že vždy, keď je nám úzko, Pán Ježiš je pri nás. Aj keď nie vždy nám dá to, čo práve chceme, dáva nám to, čo
čo práve potrebujeme. Ja som vtedy potrebovala novú šancu a nádej. A Pán Ježiš mi ju tam dal. Viete, kto bol medzi tými ďalšími rečníkmi? Bol tam aj profesor Kirk. Profesor Kirk, ktorý ďakoval Jessike, ale taktiež ďakoval aj Bohu za to, že ho zachránil. A pán Kirk tiež povedal niekoľko dojímavých vied, ktoré tiež by som vám chcel odcitovať. Vy viete, že celý život som bol hrdý ateista, vedecky založený človek, ale od tejto skúsenosti som musel prehodnotiť celý svoj život. Svoje postoje a názory. Nik iný ako Boh to nemohol spôsobiť. No a práve tu je dojímavá tá posledná veta. Videl som oči svojho vraha, no on moje nie. Drahí priatelia, bratia a sestry, mládež, deti, ja chcem, aby ste si z dnešného dňa odniesli minimálne 4 veci, ktoré som vám tu zdôrazňoval. Tie 3 a 4 vám ešte poviem. Tá prvá je, že Pán Ježiš príde pre nás druhýkrát a ja verím tomu, že príde skoro. A to nebude vôbec nejaký koniec, ba práve naopak, to bude jeden nádherný a nový začiatok. Ale príde pre tých, ktorí sa mu odovzdali. Tá tretia vec je, že nikdy na to nie je neskoro. Môžete to urobiť aj vy, teraz, tu. No a tá štvrtá je, že nikdy to netreba odkladať. Urobme to dnes. Vy starší možno poznáte tie slová písma, ktoré často nachádzame v Biblii. Dnes, keď počujete jeho hlas, nezatvrdzujte svoje srdcia. A ja by som teraz chcel tu vedľa seba zavolať vedúcich vašich oddielov, aby sme sa mohli spoločne za vás pomodliť. Vidím, že už pomaličky prichádzajú. Chceli by sme sa pomodliť za vás, za to, že ste sa rozhodli, či chcete odovzdať svoje životy Pánovi Ježišovi, za to, že dnes tu môžeme byť spolu, môžeme chváliť, môžeme oslavovať nášho Pána piesňami, modlitbami. Môžeme si pripomínať to, ako nás dennodenne vedie, to, ako stojí po našom boku. A ja by som, tak ako tá milá pani Smithová, i vám chcel zdôrazniť tú vetu. Neváhajte sa zavolať na Ježiša. Neváhajte sa pozvať ho do vášho domu, keď je vám úzko, keď sa cítite osamelí, pretože on chce dennodenne stáť po vašom boku. Vidím, že naši vedúci sa už pomaly zhromažďujú. Poďte sem dopredu ku mne. Ja by som teraz chcel vyzvať aj vás, mládež. Ak je medzi vami niekto, kto chce svoj život odovzdať Bohu, kto chce, aby Pán Ježiš dennodenne stál po jeho boku, kto mu chce povedať svoje áno. Ale taktiež, ak aj vy, starší, ste už odovzdali svoje životy Bohu, ale chcete Ježiša stále viac a viac poznávať, zdvihnite svoju ruku. Urobte ten prejav, že túžite, aby Pán Ježiš bol dennodenne po vašom boku. No ja som veľmi rád z tých zdvihnutých rúk a ja si dovolím urobiť ešte jednu takú drobnú výzvu. Ak máte tú túžbu, a ak máte aj tú odvahu, prídite sem dopredu. A my by sme sa chceli za vás pomodliť. Ja viem, že tu k tej túžbe už treba trošku aj tej odvahy, pretože ono je niekedy ťažké vystúpiť z toho davu, ale nebojte sa. Príďte sem dopredu. Príďte sem dopredu a my sa spoločne pomodlíme za vás. No nakoniec mám trošku aj strach, že bude málo miesta, ale kľudne prídite. Dobrých ľudí sa všade veľa vojde. Som rád, že sa k nám pripojili aj starší, že majú tú túžbu stále viac a viac poznávať Pána Ježiša vo svojom živote. A tak vás chcem poprosiť, aby sme spoločne sklonili svoje hlavy k modlitbe. Dobrý Pane Ježišu, my sme tu takto pred Tebou. Aj tu na muzičke v Lučenci. A Ty vidíš naše srdcia, naše rozhodnutie pre Teba, ktoré je teraz pravdivé, je čestné a ktoré chceme prejaviť navonok, ako tu, tak aj zajtra či pozajtra aj ďalej v našom živote. Je krásne vnímať, že nás máš rád a že budeš s nami na každý deň, ako si to povedal, že je to tvoj sľub a my sa o to môžeme oprieť. Môžeme mať
tú istotu, aj keď možno nevždy budeme chápať. A tak ťa chcem poprosiť ešte na tomto mieste za každé dieťa či dospelého, aby si aj teraz naplnil naše srdce pokojom, svojou prítomnosťou a bol si oslávený aj ďalej na tejto muzičke medzi nami. Amen. Amen. Môžete sa znovu vrátiť na svoje miesta a budeme pokračovať v programe. Takže ja by som sa chcela poďakovať Michalovi za tento zaujímavý, napínavý i povzbudzujúci príbeh Jessiky. Myslím, že všetko, čo k nemu malo byť povedané bolo. Ale teraz budeme pokračovať v programe ďalej a ja pozývam na pódium Trenčín, ktorý je na tejto muzičke prvýkrát, a to s piesňou Náš Boh. Mám srdce medzi svetlom tmou, no nohy už idú za tebou. Ako akrobat na lane skúšam stáť. Nechám to ísť, správne spúknem z prázdnych snov. Sú tieňou tá úžasná show, iba vierou ísť. Už cítim len voľný pad, s tebou sa nemusím báť, tak nechám to ísť. Vzdám sa a vychutnávam let. Nadržíš o tom pochybne, veď v zóne viery platí, že dôverovať smiem. Nechám to ísť, správne sfúknem z prázdnych snov. Sú tieňou hrou tá úžasná show, iba vierou ísť. Už cítim len voľný pad, s tebou sa nemusím báť, tak nechám to ísť. Tú zbierku prázdnych snov sú iba tieňou hrou tá úžasná show. S tebou sa nemusím báť, cítim len voľný pad, s tebou sa nebojím. Nechám to ísť. Cítim len voľný pad, s tebou sa nemusím báť, cítim len voľný pad, s tebou sa nebojím. Krásnu sobotu vám prajem všetkým, koľko vás tu vidím. Podľa programu by mala ísť teraz hra, ale ja v tejto chvíli viem o nej asi toľko ako vy. By mi povedali, že choď na pódium a všetko sa dozvieš, takže ja čakám, no. Poštár Jano, Alex, ďakujem. Takže niečo tu máme. To sú pokyny. Mám tu pokyny pre túto hru a ako je nám podľa tohto všetkého asi jasné, ja ju neriadím, riadi ju asi niekto iný. Pokyn číslo 1. Vybrať 2 do každého tímu a farebných pomenov. 2 zástupcov z každého zboru, takže ideme si ťahať farby, áno? Takže máte farby a zoberte škatulu vo farbe, ktorú ste si vytiahli. Škatulu. A to budú asi tie tam farebne označené. Nájdete si svoju farbu, ty si žltá, hľadaj, ty máš žltý otvor tu. A približne krabicu tu, hej, niekde. Takže takisto urobte, hej, vidíte, ty vieš svoju farbu tu,
Hlavná úloha je čo najrýchlejšie vybrať a zachrániť čo najviac ukrytých pokladov zo sveta. Pripraviť sa. Pozor, teraz! Ideme pozrieť, čo to v krabiciach máme. Na čo ste sa zamerali vy? Na jablka. Jablka. Prečo na jablka? Lebo sa dali dobre chytať. Vidím tu aj také veci ako, neviem, toto. Neviem, či si počúvali, že máme rozoznávať, čo je to dôležité a že by to mal byť poklad. No, povedz. Ako vieš, že to nie je dôležité, ty Lizatka? Vyzerá to ako poklad? No, v tom je tá energia, vieš. Pozrieme sa, čo je tu. Takisto. Všetko? Tak väčšinu to máme tie kusy látky, takže... Kusy látky, ale vidím tu aj pekné strieborné jablčka. Hej, to sme ťažili striebro, takže... Áno, ťažili sme striebro. Ak by ste to mali možnosť urobiť ešte raz a lepšie, urobili by ste to nejak inak? Ako napríklad by ste urobila? Neviem. Ja sa vás chcem spýtať, čo podľa vás, keď sa už teraz tak spätne na to pozriete, predstavujú tie jablká? Neviem. Napadáte niečo, čo môže byť tými jablkami? Jedlo? Jedlo? Neviem. Čo sme mali zachraňovať? Ľudí. Áno, počujem tu ľudí. Zem. Zem? Podľa teba je jablka zem? Tiež asi ľudí. Ľudí? Áno, veľmi sa mi páčila tá odpoveď, že ľudia. Kto ju povedal? Tuším, 2 ľudia. Tak povedz mi prečo. Ako sa ti to asociuje? Prečo? Tak tie jablka boli obalené striebrom a striebro je vzácny kov, tak asi preto, že sme vzácni. V čích očiach sme asi vzácni? V očiach Pána Boha. V očiach Pána Boha. A my všetci, čo sme zachraňovali tých ľudí, v podstate áno, máte pravdu, boli to ľudia, ktorých sme mali zachrániť z tejto zeme a najefektívnejšie sa to naozaj robilo práve na kolenách však. Keď sa každý snažil sám za seba, tak to veľmi nešlo. Však každý ťahal na svoju stranu, tú zemegulu každý chcel dočiahnuť, jeden to potiahol tam, druhý tam už nedočiahol, ale na budúce musíme aj porozmýšľať nejak, ako zachrániť tie ľudí a tie také zábavy a také nadbytočné veci, ktoré možno nie sú naozaj také dôležité, nechať tam, v tej zemi, v tých útrobách a zamerať sa na ľudí. Ľudia to sú naši kamaráti, naši priatelia, možno rodina. Musíme na nich myslieť a najlepšie, keď ich zachránime, najlepšie sa to udeje na kolenách. Ja vám ďakujem. Myslím, že toto je práve to, čo sme sa mali z tejto hry asi naučiť. Chceme pokračovať v príspevkoch, no a teraz má nasledovať akýsi tanec. Máš pravdu. Budú teraz vystupovať zvolenčania so židovským tancom. Tak, zvolenčania, poďte na to. Hallelujah, hallelujah,
Ďakujeme Zvolenú za trochu židovskej atmosféry a teraz príde opäť Bystrica, jedna s piesňou Kto ma chráni. Ešte malý, možno nemám bradu svaly, ale verte, že už viem, čo nemôžem a čo smiem. Ja som dievča ešte malé, svet nepoznám dokonale a už v hlave, verte, mám 100 otázok, komu dám. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Keď sa vonku hráš, vždy niekoho máš na blízku, keď na zem padáš. Kto ti poradí, hlavku pohladí a úsmev bolesť nahradí. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Dospelák ti ruku podá, keď si v riadnej kaši. Komentár ten vždycky dodá, nič ho nenastraší. Na otázky v srdciach detí odpoveď vie, ale iba Pán Boh nebom letí k nemu prianie malé. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Na bicykli, kolobežke, skejte, kto ma chráni, kto nado mnou bdie. Odpoveď chcem poznať, len sa smejte. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Kto si trúfa, kto mi odpovie. Ďakujeme deťom z Banskej Bystrice za krásnu pieseň. No a teraz prichádzajú na pódium naši ďalší hostia, tentokrát z Revúcej, a to so scénkou Rodina veriacich. A vieš, mňa tak Peťo napadlo, aké je to skvelé mať veriacu rodinu, keď máš mamu, čo je vždy trpezlivá a otca, čo ťa vždy chápe. Ty žiješ asi v nebi, čo? Nehovorím, aj naši sú ideálni, ale občas to škrípe. Ja viem, len žartujem, ani u nás to nie je vždy super. Asi je to tým, že aj oni sa len učia tvoriť tú rodinu veriacich. Som zvedavý, čo nám k tomu povedia naši herci z Revúcej, ktorých teraz pozývam na naše pódium. Som rada, že sme mohli medzi vás prísť. A viete, prečo som rada? Pretože v živote by som asi toto tu nedostala, keby sme nehrali scénku. Si pripadám teraz nejaký moderátor. My by sme vám chceli zahrať, ako to v našej sobotnej škôlke v sobotu vyzerá. O čom premýšľame, čo robíme a nerobíme a taktiež, ako sa pozeráme na tú tému, ktorá je dneska. Aká to je téma? Keď to príde. Keď to príde. Takže naša sobotná škôlka, do nej väčšinou prvý chodí Marek. Marek, už si tu mal byť, lebo chodíš prvý. No niekedy príde aj pozdejšie, ale on má takú výnimočnú vlastnosť, že on pozýva do sobotnej škôlky svojich kamarátov. Takže je takým evangelistom. Áno, aj brejkuje, vidíte. Zatlieskajte mu, no.
Výborne. Najstarším našej sobotnej škôlky je druhý Marek, takže pozývam aj jeho. Ženy, môžete mu zatlieskať, no aby mal také sebavedomie. Oni sa zvítajú, ale potom prichádzajú ďalší, a to je Dianka a Dávidko, oni sú súrodenci, oni vždy trošku prídu neskôršie, lebo majú takého malého súrodenca, ktorý sa volá Daniel, takže väčšinou prídu trošku neskôršie. No ale nie sú to len títo 4, niekedy nás je 8, niekedy 10, podľa počtu detí a mamičiek. Takže ja vás vítam v tejto sobotnej škôlke, vítam aj mojich. Oni sa občas zabávajú, to isté aj vy robíte však. Kto si pozerá mobily cez sobotnú škôlku alebo niečo podobné, časopisy nosia, všeličo. Niekedy to dám do takej krabice, odhodím, zoberiem. Takže ja mám pre nich takú otázku. Viete, aká je otázka na začiatku sobotnej škôlky? Ako ste sa mali, deti moje? No ale skôr, aby som ich tak utíšila, poviem, sústreďte sa na mňa oči, všetci. Oči na mňa. Na začiatku by sme sa mali asi pomodliť, takže vy môžete spokojne sedieť a my sa pomodlíme. Uvidíte, že aké to je, môžete sa aj pozerať. Oni niekedy škúlia na mňa, či naozaj mám zatvorené oči. Takže, Pane Bože, ďakujem Ti za to, že sme sa tu stretli a prosím ťa, aby si tu s nami bol. Amen. Amen. Dávid, neškulil si na mňa? On zvyčajne pozerá, či zatvorené oči mám, alebo niečo také. Takže pýtam sa vás, ako bolo cez týždeň. Dneska bude improvizácia. Dávid, ako bolo cez týždeň? Celkom dobre. Marek? Super. Super. Kto sa mal super cez týždeň? Zdvihnite ruku. Dobre, súpráci sú tu. Druhý Marek, ako bolo? Nuda. Kto sa nudil cez týždeň? No väčšinou, dobre. Dianka, ty máš plno krúžkov, takže mi vysvetli, ako to bolo tento týždeň. No, ja som mala veľa krúžkov, bola som z toho všetkého dosť nervózna. Aj na rodičov som nakričala, ale mňa to mrzí. Takže rodičia, vidíte, ospravedlnenie, ak tu sedí Diankin ocko. Takže každý z nás niečo cez týždeň prežil a verím, že Pán Boh na každého z nás sa pozerá a tiež ho zaujíma, čo prežívame. Ale my sme sa v sobotu učili jednu zaujímavú tému, takže Marek, prezrať, o čom sme sa mi učili. Hovorili sme o prvých kresťanoch. Prví kresťania. David, máš všetky otázky vyplnené? Mám všetky otázky. A nás rodina veriacich. Takže rodina veriacich. Dianka, ako si to ty vnímala? Hovorili sme o tom, že sme všetci jedna rodina. Všetci jedna veľká rodina. No neviem, či to máte takú skúsenosť, že ja deti nabádam, že to, čo sa učíme v sobotnej škôlke, povedzte ostatní. Marek, povedal si to v škole? No áno, ale na mňa dáko čudne pozerali. Tí tvoji spolužiaci, hej? No tak, ale hovorím ďalej, keď sa zle pozerajú. Aj na vás sa niekedy niekto zle pozerá, keď mu poviete, že čo sme v sobotnej škôlke preberali. Stáva sa to? Komu sa to stáva? Mne sa to stáva. Dianka, tebe sa to stáva? Áno, keď som hovorila svojej spolužiačke, že sme všetci jedna rodina, tak divne na mňa pozerala. Tak som jej musela povedať, že jej rodina to nie je len mamka, ocko a súrodenci, že to sú všetci, čo veria v Ježiša. Zbor je jedna veľká rodina veriacich, ktorí sa zaujímajú jeden od druhého. Tak verili by ste tomu, že my všetci sme jedna rodina? Kto chce patriť medzi našu rodinu ako medzi revúcku rodinu? Zdvihnite ruky. Dobre, spýtam sa inak ešte, kto verí v Ježiša? Výborne, takže ste naša rodina, či chcete, či nechcete, lebo všetci patríme Ježišovi. A o tom bude aj pesnička, ktorú by sme si spolu s vami chceli zaspievať, o tom, že sme všetci jedna veľká rodina. My veľmi nie sme takí dobrí speváci, takže poprosím vás, hulákajte, spievajte, áno? Možno nám niekto dá aj hlasy, ale to nejde o to, ale zaspievame si o tom, že sme jedna rodina. Všetci jedna rodina, máme sa radi, jeden druhého pozná. Piesňou chceme chváliť Božiu dobrotu, preto si spievame v piatok, sobotu. Otec, mama, bájí deti každú sobotu, oblečú si pekné šaty, sako, kravatu a potom sa ponáhľajú, aby prišli včas do zboru, kde zaznieva k nám Boží hlas. My sme tu všetci jedna rodina.
Takže spoločne sme jedna veľká rodina, ale nie vždy to v rodine, v každej rodine vyzerá veselo. Občas sú také pekné chvíľky, občas je zamračené, aj búrka príde, jasne to musí prísť, všetko, aby všetko rástlo, ako sa hovorí. Takže ja sa chcem spýtať, keď Marek, na tebe som spomínala, že pozýva svojich kamarátov, tak aké to je, keď pozveš niekoho do zboru, ako to vnímajú nás všetkých? No, moji kamaráti do zboru veľmi nechodia, ale sa ma pýtajú, prečo si ľudia stále ubližujú? Čo im mám na to povedať? Takže vnímame, že už aj tí ostatní, ktorí prídu do zboru, že navzájom to nie je až také ružové, takže Marek, skús mu odpovedať ako taký najstarší zo sobotnej škôlky. Vieš, je to tak. Darmo, že sme všetci jedna veľká rodina, ale sú ľudia, ktorí nám chcú ublížiť a ide to hlavne cez satana. Takže kto už niekedy zažil, alebo si uvedomuje, že na tejto zemi je zlo? Kto si to uvedomuje? No, vnímame to aj my a spýtam sa Dávidka, ako to vníma on, pretože on chodí na základnú školu, takže Dávid, skús mi tak povedať, že ako to ty vnímaš, že na tejto zemi je zlo? No, aj v našej triede sa bijú, nadávajú a niektorí aj kradnú. No, pekne. Dianka, u vás v triede chodíte na rovnakú školu, takže ako to je u vás? Ja mám tiež spolužiačku, čo sa stále chváli, čo všetko má a každého len ohovorí. Marek, ty si na inej škole, možno tam to je lepšie alebo horšie, ako to je u vás? No, v našej škole si proste nadávajú a keď je niekto slabší, no tak ho zbijú. Takže no, toto sa tak stáva. Marek je už na strednej škole, takže Marek, je to tam lepšie alebo horšie? Ešte horšie ako základná. V čom je to také horšie? Fajčia, pijú, drogy, není problém. Hej, dúfam, že sa nezapájaš do takých aktivít. Nie. Ani počas školy, nie po škole, hej? Nie. No keď vás tak počúvam a keď možno aj vy to tak všetko vnímate, že na tejto zemi je zlo, tak poznám jedného super mladého človeka, ktorý písal o tom, aké to bude pred druhým príchodom Ježiša Krista. A tento chlapík sa volal Timotej. Je tu nejaký Timotej, okrem môjho syna, ktorý spí? Je tu nejaký Timotej? A hlási sa, nevidím. Dobre. Aha, vítam ťa, ahoj. Takže tento mladý muž, ktorý bol v Biblii, napísal vo svojej knihe 2. Timotejovej 3. kapitole, máte to aj na projektore, napísal, aké to bude pred druhým príchodom Ježiša Krista. A my vám to teraz trošku parafrázovanie povieme, aké to bude, aké to budú časy, keď sa to všetko začne diať. Takže Dávidko, prečítaj im. Kniha 2. Timotejom 3.2. V posledných dňoch, keď to príde, ľudia budú sebeckí, budú mať radi peniaze, často sa budú chváliť, budú tvrdohlaví, rúhaví, rodičov neposlušní, nevďační a bezbožní. 2. Timotejom 3.3. Prosím aj na projektore, aby to išlo, aby to videli aj ostatní. Takže Marek, môžeš nám to prečítať? 2. Timotejom 3.3. V posledných dňoch, keď to príde, ľudia budú časové neláskaví, nebudú si chcieť odpustiť ani sa zmieriť. Budú jeden druhého ohovárať, budú nezdržanliví. Všetko budú chcieť mať hneď, budú divokí, bez lásky k dobrému. 2. kniha Timotejom 3.4. V posledných dňoch, keď to príde, ľudia sa navzájom budú zrádzať, budú nerozvážni, nadutí, ľudia budú viac milovať rozkoše a zábavu a menej budú milovať Boha. 2. kniha Timotejom 3.5. V posledných dňoch, keď to príde, ľudia sa budú tváriť pobožne, ale v skutočnosti nebudú milovať Boha a jeho prikázanie nebudú dodržiavať. Tak vnímate to, že sa to deje v tomto svete? Mladí ľudia, ktorí radi pozerajú Kobru alebo iné policajné veci, výborne, ďakujem, že ste sa priznali, že to nemáte pozerať, pretože je tam násilie. Ale viem, že sa to pozerá, viem, že je to v tomto svete, viem, že je to možno pre nás bežné, ale Biblia hovorí, dajte pozor, pretože keď sa toto začne diať, nie je to také bežné, ako si to my už privlastňujeme, ale je to poukázaním na to, že niečo sa začne diať, že príde Ježiš Kristus. Dianka, ty to ako vnímaš? Máš z toho strach, keď sa to tu deje? Áno, presne, toto sa deje aj dnes. Dávidko, ty to? No dokonca aj my sa tak niekedy správame. Presne aj my sa tak správame. Áno, máš pravdu, často nepočúvame svojich rodičov. Dokonca sme pyšní na to, čo vieme.
No, niekedy uprednostňujeme počítačové hry viacej ako Boha. Výborne, počítačové hry, televízor, vlastné predstavy, vlastné záujmy a netýka sa to len malých, ale samozrejme aj nás veľkých. Nemáte niekedy strach, čo sa potom bude diať, keď sa to všetko stane? Ja sa bojím, že žijeme naozaj v posledných dňoch. Aké to bude, keď to bude ešte horšie? Kto si myslí, že žijeme v posledných dňoch? Kto si to uvedomuje? Tak chcem vám povedať, že je dobré, že si to uvedomujete, že je dobré, že sa občas aj bojíte, ale je dobré, aby ste si aj uvedomili to, čo budeme teraz spievať v pesničke, ktorá nasleduje a ktorú si s nami môžete zaspievať. Božej truby v oblákoch, Pán Ježiš prichádza, on so zvukom Božej truby prichádza a domov vezme nás. Ježiš prichádza, Ježiš prichádza, on so zvukom Božej truby Takže Dianka, aké to bude, keď Ježiš príde? Keď to príde, bude to krásny deň. Ježiš príde v sprievode svojich anielov. Keď to príde, skončí sa všetko zlé na tejto zemi. Keď to príde, Pán Boh nám ukáže všetku krásu sveta. Keď to príde, splnia sa im všetky sny. No a viete čo? Keď to príde, chcela by som tam byť aj ja. Aj ja! Aj A ja. A keď to príde, chceli by sme, aby ste tam boli aj vy. Aj vy! Dobre, poďte. Teraz by mal vystúpiť nejaký tóno z flauty. To je nejaký štát alebo mesto tá flauta. Ty nevieš čítať? Takže pre ujasnenie. Teraz ide vystúpiť Peťka Kováčiková. Žiadny tóno. A zahra na flaute. A ja pôjdem zatiaľ do zákulisia aj s týmto tu tónom. No poď flauta.
spasiť chce teba aj mňa. Už poď, len poď, zblúdené dieťa, tak vstaň a poď, nežne a láskavo, Ježiš nás volá, domov ťa volá, tak poď. Neváhaj ďalej, keď po tebe túži, túži po tebe aj mne. Obráť sa k nemu, on verne ti slúži, slúži vždy tebe aj mne. Už poď, Len poď, zblúdené dieťa, tak vstaň a poď, nežne a láskavo, Ježiš nás volá, domov ťa volá, tak poď. Prečo sa zdráhať, keď čas strašne letí, letí tak tebe aj mne. Ježiš tak miluje stratené deti, dnes je čas vrátiť sa späť. Poďme všetci spolu, zaspievajme. Len poď, zblúdené dieťa, tak vstaň a poď, nežne a láskavo, Ježiš nás volá, domov ťa volá, tak poď. Len poď, zblúdené dieťa, tak vstaň a poď, nežne a láskavo, Ježiš nás volá, domov ťa volá, tak poď. Amen. Ďakujeme Pánu Bohu, že nás volá nežne a láskavo. A ten, ktorý nás volá, má krásne meno Ježiš. My by sme práve o tomto mene chceli zaspievať teraz, ale nie len my, ktorí sme tu, ale aj vy spolu s nami. Len tu máme ešte jednu strofu, ktorú sme my napísali. Tak asi sa naučíme aj niečo nové. Tak poďme a zaspievajme spolu túto pieseň. Ježiš, ty máš meno najkrajšie.
ja by som poprosil všetkých nás, ak môžeme, aby sme povstali a aby sme ďakovali nášmu Ježišu, že sme dnes mohli byť tu. Pane Ježišu, Tebe ďakujeme, že sme ako Tvoje deti mohli dnes spievať. Tebe ďakujeme, že sme mohli byť tu a ďakujeme Ti, že si bol aj Ty s námi. Prosíme ťa, Bože, aby Tvoje požehnanie zostalo večne s námi. A aby sme, keď to príde, my boli v Tvojom kráľovstve. Ďakujeme Ti, že nás voláš a že nás miluješ. Amen.